Nazdar, Tomáš, čo ty na tejto krásnej zástavke? Ale Martin, toto mesto, táto celosvetová situácia, taký som z toho nesvoj. Tomáš, vieš čo? Zoberiem ťa na super miesto, prídeš na úplne iné myšlienky a zároveň sa dozvieš niečo fascinujúce a úžasné. Poď. Tak jo. Poď. Tomáš Kliment, toto je Martin Kvietok. Ahojte. Martin Kvietok ma v krásnu slnečnú nedeľu pri minus 6 stupňoch dostal na vrchol Krížnej, čo je podľa tvojich slov najvyšší vrchol Mestského chotára starého. Je to proste vec, ktorú som ti chcel ukázať, pretože si uvedomíš až stadiaľto, aká bola Bystrica kedysi veľká a že kde sú naše korene. Lebo keď sa pozrieš, tak v podstate my sme ľudia z hôr a tá Bystrica by mala s horami neustále ak súžiť. To znamená, že mesto, Bystrica a hory, to je neodmysliteľne spojené. Všade, kde sme kráčali po týchto vrcholoch, sú dokonca dejiny s Bystricou spojené. Všade, ešte aj tu hore dýchá na nás história. Tak my sme na križovatke dvoch historických chotárov, hej. V podstate Zvolenská župa, Turčianska župa. Toto boli majetky mesta Banská Bystrica, boli majetky rodiny Revajovcov, ale história je o mnoho dlhšia. Povedzme si o tom, aká bola Bystrica voľakedy veľká. Martin, na vrchole Krížnej, kde mi išlo odfúknuť uši a dušu, si hovoril niečo o Veľkej Bystrici. Čo znamená Veľká Bystrica? Musím si uvedomiť, že my dneska žijeme v nejakom mestskom priestore, v nejakom urbanizme. Lenže v minulosti, práve keď sa Bystrica rodila, tak jej územie bolo omnoho väčšie ako je dnes. To, čo si mi ukazoval tam na mapke. Tak. A bolo to dané z toho dôvodu, že tí ľudia potrebovali väčšie surovinové zdroje, či už teda baníctvo, ale aj drevnú hmotu, lov. Boli dôležité aj lesné plodiny a takéto záležitosti, čiže do toho hospodárstva mesta sa zakomponovali aj tie hory. Samozrejme v súčasnosti ten priestor už je administratívne rozdelený na množstvo obcí samostatných. Stále je to územie, ja som to takto pracovne nazval, tej Veľkej Bystrice. To znamená, že to je územie, ktoré nejakým spôsobom musí kooperovať s tým jadrom, teda s tou Bystricou. To znamená, že aj tie okolité obce a dediny myslíš? Pán primátor čo sú nadviazané vlastne na tú históriu? Hej, pán primátor v poslednej dobe aj verejnil vlastne tú výzvu ľudí pridať sa do plánovania kolektívneho a hovoril tam o tom, že spolupracujú s obcami, hej, s okolitými obcami. Áno. Ale v rámci tých obcí som si nevšimol, že boli všetky, ktoré sú na území tej starej Bystrice. To znamená, že No spomenul tam menovite nejakú Lubietov, ktorá už niečo započala v oblasti histórie a takých programíkov. Spomenul tam Španiu dolinu, ktorá má to svoje múzeum vytvorené. Ty myslíš ale čo? Ty myslíš nejaký väčší celok zrejme? No samozrejme, ide o to, že my musíme dať dohromady Harmanec, Donovali, Staré hory, Turecku, hej. To sú proste lukratívne priestory, najmä pre cestovný ruch, ale aj turistiku, rekreáciu ľudí. A my to musíme nejakým spôsobom sceliť pod vedením tej Bystrice, ktorá by mala samozrejme už aj z toho centrálneho bodu mala byť lídrom tohto celého. Ale musí to vystupovať ako spoločné tradičné územie, ktoré kedysi patrilo do Bystrice.
Čo je výhodné, že si tie obce maličké nepôjdu sami, ale že to bude vlastne pod nejakým vedením toho lídra, toho veľkého mesta Banskej Lebo ide o to, že v podstate každá tá súčasť toho môže niečo ponúknuť. Áno. Bystrica môže ponúknuť administratívu, môže ponúknuť veľké ubytovacie kapacity, veľké kultúrne podujatia, môže športové podujatia. Ostatné obce môžu ponúknuť práve menšie ubytovacie kapacity, využitie horskej turistiky, športové využitie, nejaké kultúrne záležitosti alebo kultúrne propagačné veci. Samozrejme, to je všetko sa dá zosúladiť. Hej. Aj teraz v podstate vidíš tá turecká, ona je známa tým, že v podstate sa tu robili majstrovstvá sveta varení halušiek, krňačkové preteky sa robia, hej. Malá obec dokázala pritiahnuť sem davy ľudí. Ono to treba uchopiť ako jeden produkt, jeden región, ako v podstate historický región, lebo robia sa tu rôzne, hej, mikroregión pod Panským dielom, Pozdola z Bystrice, podobné rôzne. Tá stredoslovenská osvetová nejaká či ako to bolo o cestovnom ruchu stredného Slovenska. Oblastná organizácia cestovného ruchu. A je ich tak veľa, že vlastne ja to ani neviem vymenovať, ani neviem, ako sa volajú, a je to také ako keby rozdrobené. Je to, hej, že strašne veľa vecí sa rozbieha projektov, hej, ale nemá to ukazuje, nejaký celok, ani hlavu, ani tu sa ukazuje vec, na ktorú môžeme z minulosti nadviazať. To je vec, ktorá proste tu bola. Ja ti poviem, že ten okruh, ktorý tu vidíš okolo, hej, ten musel niekto v tom 13. storočí prejsť, musel ho vymedziť a povedať, toto je Bystrica. A to bola Bystrica. Od panovníka dostala papier, toto územie patrí vám, vy tu môžete v podstate za nejaké... Mesto Banská Bystrica. Mesto Banská Bystrica. A už samozrejme ono postupne po tých stáročiach sa to začalo drobiť, hej. Tie jednotlivé časti sa dávali, povedzme už tomu Richtárovi, on to vyjalo postupne nejakým vlastníkom, hej, si to preberali ako do svojej správy, ale vždy to fungovalo ako to gro toho ťažiarskeho mesta. Áno. Využívalo sa to ako na bane, využívalo sa na spracovanie drevnej hmoty, na lov, chov dobytka, chov oviec. Čiže ale bolo to kooperatívne proste, áno, z centra Banskej Bystrice. Zober si v podstate, že fakt, mal si to hospodársky vrchol celej tej oblasti, bola tá ťažba rúd. Áno. Ale na to bol nadviazaný obrovské množstvo zase subdodávateľov, poľnohospodárskych plodín, živočíšne výroby. Uhlie, ako si mi tu spomenul. Drevná hmota, uhlie, to boli proste veci, ktoré kooperovali. Hej, a bolo to dané tým, že proste prosperita regiónu. A teraz si zober, napoj to na súčasnú situáciu, prosperita regiónu. Čo v podstate, pozri sa okolo. Turizmus. Čo tento región môže ponúknuť? Jasné, je to nádhera. Áno. Turizmus. Hej, čiže prosperitu pre celú túto oblasť historicky ako uzavretú, hej, ano. Musíme sa spojiť všetci dohromady a musíme to nejaký predať ako jednotný produkt a zosieťovať ho. Vnútri musia byť väzby pospájané, musí byť samosprávy musia byť zosieťované, musia byť zosieťované organizácie cestovného ruchu, musia byť poskytovatelia služieb a celý tento organizmus musí začať fungovať ako jeden celok, ktorý sa bude navonok propagovať, bude to fungovať v rámci plánovania nejakých akcií v rámci roka, bude to fungovať aj povedzme ako komunita nejaká jednotná, nemusíme ako komunita Bystrická, ale komunita širšej oblasti, ktorá v minulosti tvorila Veľkú Bystricu. Čiže ako, ja si viem predstaviť fakt ako do budúcnosti, keby sme to rozplánovali do nejakých 10 ročí ako produkt Veľká Bystrica. Skvelý nápad. Až ťa to dojalo, od zimy ti až steká slza, ale aj ináč aj mne to príde ako konečne niečo, čo má víziu a budúcnosť. A teraz to bude jasné, ako som ti povedal, zoberiem ťa na miesto, kde prídeš na iné myšlienky. To sú naše korene, Tomáš, to je Bystrica. Martin, keď hovoríš o územnom rozvoji, o rozvoji územia, prednedávnom sme videli taký, nazval by som ho až konflikt vyostrený, keď Ministerstvo informácií a regionálneho rozvoja, MIRI, v skratke MIRI, malo rozbroj s našim pánom primátorom súčasným, pretože to ministerstvo malo za to, že prirodzene by mal byť rozvoj regiónu smerom Bystrica a Zvolen. Na čo sa vzopela veľká nevôľa na našom meste, že oni chcú ísť Osve a Zvolen Osve. A pán primátor skôr povedal, že nám je prirodzenejší región smerom na Brezno, to je Horehronie.
Ale ty tu hovoríš o niečom absolútne inom. No, O Starej Bystrici. o tradičnom rozvoji, tradičnom území, ktoré patrilo, aj nie, že patrilo Bystrici, ale Je také prirodzenejšie. prirodzené spádová oblasť pre Bystricu. Bolo toto územie, ktoré ti teraz ukazujem, ktoré sa nachádza za nami. To znamená smerom do hôr. Kremnické vrchy, Starohorské vrchy, Veľká Fatra. Celý tento priestor severne od Bystrice. Vymenujme obce. Králiky, Kortíky, Harmanec, Staré hory, Donovany, Ľubietová, hej. V podstate Všetko, niektoré z tých obcí sa už chytajú a snažia sa to zobrať do svojich rúk a nejakým spôsobom na tú históriu nadviazať a turizmus si rozvinúť, ale čakajú na toho lídra. To je to, čo ty hovoríš. Tak ti poviem, že ja by som sa nebránil aj idei, hej, v podstate spojiť Bystricu s Kremnicou. Boli kedysi v podstate idei, že bude cestné prepojenie Kremnice Bystrice. A to by bol už aký rozmer rozvoja regiónu? Kultúrne, pracovné príležitosti, hej, prepojenie týchto dvoch, lebo dá sa povedať, že Kremnica je bližšie ako Zvolen. Si vezmi, že Stajova naskok do Kremnice. No, máš tam fakt akože ten život, ten kolorit je o mnoho bližší Bystrici ako Bystrica Zvolen. Alebo Bystrica Brezno. Bystrica Brezno, hej. Málo to uvedomuje, ale Brezno tiež bolo pôvodne, malo byť založené ako banské mesto. Ale celá tá oblasť južného predhoria Nízkych Tatier bola bohatá na zlato. To znamená, že Jasenie, Predajná, Hliadiel, tam všade sa ryžovalo zlato. Aha. Brezno malo byť tiež nejakým takým spôsobom ako Bystrica budované, Áno. ale skôr ono sa dostalo do závislosti od občianskeho panstva, takže ono sa tak nevyprofilovalo ako slobodné kráľovské mesto. Áno, ako Banská Bystrica. Ale aj Ľubietová napríklad. Ľubietová bola tiež slobodné kráľovské mesto. Ale vráťme sa k tej otázke, hej, toho rozvoja. Hej, že my si musíme zadefinovať konkrétne ten rozsah toho územia, ktorý chceme nejakým spôsobom zosieťovať. A to je to, čo sa tu stále bavíme na tomto kopci, lebo stále toto krásne vidno. Máš tu nejakým spôsobom geograficky ohraničený oblasť, hej, Kremnické vrchy, Veľká Fatra, Nízke Tatry. Historicky ohraničené, máš tu proste tradícia, hej. Máš tu v podstate spoločnú minulosť a máš tu aj ten jednotný ten rást tej prírody, ten horský, hej, že v podstate fakt môžeš sa zamerať na tú horskú turistiku, či už letnú alebo aj zimnú. Ale každopádne to treba uchopiť ako celok a propagovať to ako celok. Aj pod názvom Veľká Bystrica. A týmto spôsobom začať fungovať ďalej, tak aby cestovný ruch nedopadol tak Ako na ňom sedím. Hashtag Veľká Banská Bystrica. Pretože? Bystrica má naviac. Rozvoj cestovného ruchu. Ubytovať nemáš kde tých ľudí. Museli pasovať internáty, vojsko. Ešte aj ten lux skončil. Hlavne, že na Donovách to vyzerá ako rozsypané Lego. Ja ti poviem len jedno. Chce to vytvoriť lepšie podmienky pre gastropriemysel. Lebo to je boj za gastro. Bystrica má naviac. Ak vás zaujalo toto videjko, tak kľudne do komentárov napíšte svoje postrehy alebo aj otázky a určite budeme na nich ďalej pracovať, pretože ako sme povedali, Bystrica má naviac. Mrzne mi riť. Ruka. Už pribrzol mu foťák. A to tam kľudne daj.